Ahojte všetci, vítam vás vo môjho dnešného videa a dnes si budeme skúšať pastelky, ktoré som našla prednedávnom. Je to od Lyry Astoria Selection. Vyberala som to hlavne kvôli tomu obalu, že sa mi veľmi páčil a bola som strašne zvedavá na tieto pastelky, lebo neviem, či oni sú už staršie alebo niečo novšie. Nikde som ich akože nevedela nájsť. Niečo o nich, nejakú zmienku. Pozerám vzadu, ani sa nepíše o nich, ani v češtine, ani v slovenčine, ani len v polštine, že by tu bola zmienka o nich. Vzadu nájdete farebnú paletku, aké farby sú teda. A maximálku som našla som iba to jedno balenie, 18 kusové. Neviem, či sú menšie, väčšie balenia, ani len kusovky som neobjavila, že či sú nejaké. Preto hovorím, neviem, či to je nejaká novinka, alebo čo to je. Môžete mi napísať kľudne do komentára, či už niekto má tieto pastelky, či sú aj väčšie balenia, alebo len toto jedno bolo. A sú to veľké pastelky, 6,3 mm. Čo ma prekvapilo, že tam je takto. Čo ma prekvapilo, že tam je zlatá strieborná v balení. Apple green, čo skôr vyzerá ako nejaká žltá. No, uvidíme. Idem si ich vyskúšať teraz s vami. Akurát mi prišli. Tak som sa rozhodla, že vám natočím aspoň video o tom. Neobjednávala som si originál. Originál stojí okolo 30 €, čo som našla. Aj to cez nejaký eBay, možno na Amazone. Ešte sa nájdu. Objednávala som si to cez Allegro. A našla som ich tam, niekto ich posúval za nejakých 12 €, čo je opodstatne menej ako hovorím, chcela som ich len vyskúšať a uvidím, ako vidíte, okrem toho, že sú takto, že sú také akože tu hore zašpinené, neviem akože od čoho. Neviem, či ten niekto asi maľoval tými čiernymi uhlíkami alebo čo, lebo takto to vyzerá tu pri tom vrchu. Ja už som si ich zastruhala dopredu. Do žiadneho struhatka mi to nevošlo, akurát len do toho kohinoráckého. Vošlo mi to tam, ale nezastaví tam tú pastelku. Že stále sa len krúti, neviem, či to nemá akože to upozornenie tam, že už má prestať strúhať alebo čo. Tak a môžeme si začať. Tuha je akože hrubá. Tak to stále vychádzam z toho obrazu. Má to iba super farby, Lyra, názov a vzadu len to číslo akože. Ale nevidím ani názov tej farby, ani číslo, čiže asi to nebudú nejaké také pastelky. No, po papieri akože klžú veľmi príjemne. Vidím, tak majú veľmi pekný pigment. Ja tam mám niečo pod tým. Ale pigment majú celkom pekný. Musíme si ďalšiu. Ja si to budem aj tak ešte do svojho vzorkovníka dávať, tu len pre vašu informáciu. To takto dávam. Ani sa nejako nekrúšia. Akože cítim, že sú také nie úplne mäkké. No tu napríklad len tak trošku sa okrúšili, ale nič nejako extra. Zatiaľ akože, no. Akože som prekvapená, fakt hladúčko idú. Nemusím ani nejako extra tlačiť na ne.
akurát taký nezvyk, že taká väčšia pastelka je v tej ruke. Ale tak dá sa to zvyknúť na to. Neviem, k čomu by som to vôbec prirovnala. Ešte nemám tak moc akože odhad na tie pastelky. Ja si to len postupne takto dokupujem, ale by som zatiaľ povedala, že ako blížia sa k tým prízmam. Veľmi príjemne sa s nimi maľuje. Nie sú, hovorím, nie sú jak luminencky. Luminencky sú také mäkšie. To je taký zlatý stred asi. A tam som mala, mám niečo čierne na tej pastelke. Tam čierna ostala. Akože už keď som ostruhala v tom kohinoráckom strúhadle, tak už mi to potom vošlo aj do tej Faberky. No, do toho najväčšieho, hej. Už sa mi to dalo pekne ostrúhať. Asi to nemalo ešte ten prvý tvar taký, alebo možno ten dotyčný, čo to mal predo mnou, tak možno v niečom inom to strúhal. Ale zaujímavé balenie, akože 18-kusové balenie ja väčšinou poznám 12, 24, 36, 72, ale 18-kusové ešte som nevidela balenie. Aj preto ma to celkom zaujalo. Aj tá krabička, aj to zloženie tých pasteliek, čo tam bolo. Že nie je to tak klasická taká zostava tých pasteliek. Bo v klasike tak nenájdete zlatú striebornú. Akože ja až ich tak nevyužívam. Tá je biela. Tiež má niečo čierne na sebe. Ale už potom ide celkom príjemne. Dobre, je tu aj svetlo hnedá, tmavo hnedá. Taká. Pekne som zvedavá, že ako bude, keď spojím. Ako sa to bude blendovať dokopy. Červená je krásna, ostrá. Paráda. No tu vidíte akurát z tých ostatných, že tak len minimum toho prachu tu ostalo. No to zlatá, strieborná celkom sú také dobré. Teraz si skúsime prepojiť. Takže by ste mi do záberu vošli. No, dáva tu prvú vrstvu toho. Ešte nie som taký profesionál v tomto. Toto som tak nerobila, že si takto miešam dokopy tieto farby. No ja si myslím, že celkom príjemne vychádza.
to a ešte som zvedavá na tú bielu. Ako nám to zablenduje. Tu je biela. Ako sa bude správať. No. To už ani nie, ale... No, celkom fajn. Ako hovorím, zobrala som ich na skúšku. Už len ich zobrať do nejakej omaľovanky. Ja si myslím, že určite sa s tým dá nejako vyhrať aj s týmito 18 kusami. Takže ešte raz. Krásny pigment. Ľahučko klžu po papieri. Nezanechávajú nejaký extra neporiadok za sebou. A prelínajú sa tiež v pohode. Čiže niečo ako taká možno slabšia varianta od Prism. Takže za mňa určite. Ešte uvidím v tých omaľovánkach, ale zatiaľ si myslím, že super. Že by som to mohla aj odporúčať. Nie je to ono, keď si nájdete tak ako ja, že som dala za to len 12 €. Paráda. Ináč sa mi zdá, že hovorím, že nejakých tých 25-30 € stoja tieto. A neviem vám povedať, či to je novinka, či to je niečo staršie. Napíšte mi do komentára, budem rada za info, lebo nevedela som sa nikde potom dopatrať. Že odkedy to vlastne akože táto edícia vznikla. Dobre, tak majte sa pekne, dajte mi keď tak odber, like, poteší ma to. Majte sa.